hladilné, jak kurát, dobré. Keď umrem dneska? Čo sa tam motá? Čo nekričíš? Nápočne sa tam otrčáš, nevyprávaj. Ty nevieš povedať? Čo mám hovoriť? Chcela si byť v obrazovke. Nerozprávej. No vidíš, to ten som ani neandel. Mám si počkať, kým poobracam tie listy. Tak poobracaj. No ale si ma nechcel zaujímať. Nebadí, hýbaj tam. No nie. Hýbaj, obracaj listy. Však sú zvednuté už. No však práve za to, lebo sa vysušia potom. Teraz si topánky filmujem. Topánky tvoje? No tvoje. Čo? Moje, to mám je na prezúte. To je to, pánky, filmujem. No už prestane, aby som to mala dokončiť. Milovníci dobrej oberačky a vínka. Je krásne nedeľné popoludnie, na október nezvyčajne krásne. A ja mám tú čest privítať vás v mene jednoty dôchodcov a folklórnej skupiny Irecký seniori na dnešnom kultúrnom podujatí. Folklórna skupina Irecký seniori sa rozhodla urobiť pásmo hovoreného slova a krásnych pesničiek pod názvom Irecká oberačka. Pestovanie hrozna v našej obci, ktorá patrí do Nitrianskej vinohradníckej oblasti, siaha hlboko do minulosti. Z oblasti Nitry sa zachovali najstaršie historické dôkazy o existencii vinohradníctva a vinárstva na Slovensku. Jedná sa o tri staroslovenské modlitby pochádzajúce z obdobia Veľkej Moravy. Predpokladá sa, že základy vinohradníctva v tejto oblasti založili benediktínski mnísi z Zoborského kláštora v 9. storočí. Nitrianska vinohradnícka oblasť sa rozšlenuje na 9 vinohradníckych rajónov, do ktorých patrí 158 vinohradníckych obcí. Naša obec patrí do Šintarského vinohradníckého rajóna kategórie B1, kde patrí týchto 16 obcí. Alekšince, Báb, Lehota, Lukáčovce, Močenok, Nové Sady, Pata, Pusté Sady, Rišňovce, Rumanová, Sereď, Šintava, Šoporňa, Veľké Záložie a Vinohrady nad Váhom.
Pestovanie hrozna a výroba dobrého vína patrí teda v našej obci dlhoročnej tradícii. Naši vinohradníci však vedia aj dnes urobiť dobré vínko. My vám dnes ukážeme, ako prebiehala taká obyčajná irecká oberačka. Čo všetko k nej predchádzalo, ako sa volili hájnici, vidíte tu napísané krčma u horvátky, tí starší si to možno pamätajú, my mladší už nie. Ako to bolo pri oberačke, ako bolo veselo, aké pesničky sa spievali, proste ukážeme vám ireckú oberačku. Pokúsili sme sa vám predstaviť aj niektoré pracovné pomôcky a náradie potrebné pri celom procese výroby vína. Náražovali sme to sem, ktoré by malo znázorňovať taký gazdovský dvor a uvidíte, ako si vinohradníci a oberači budú počínať pri výrobe toho vína. Ja vám želám, aby ste s nami strávili príjemné, naozaj príjemné nedeľné popoludnie, aby ste si s nami možno zaspievali aj tie krásne naše pesničky a aby ste našich ireckých seniorov odmenili potleskom, pokiaľ sa vám to bude len trošku páčiť. Takže, nech sa páči, ireckí seniori začínajú ireckú oberačku. Ke každému jednotlivo sa budete vyjadrovať
a budeme ich voliť. Takže prvý je Jožo Rizlík. Zapis.